Vložte text Productions uvádza príbeh založený na skutočne vymyslenej udalosti. Červená ampulka. Kde bolo tam bolo, za 7 horami a 7 dolami. Vlastne v centre Bratislavy, na okraji jedinej zelenej plochy bývala červená ampulka. Takto ju volali kvôli červeným ampulkám lacného halucinogénu LSD, ktoré predávala a občas si aj dala. Jedného slnečného dňa jej otec povedal: Aha, tu máš ampulka v flaštičku rumu. Zanes do babičke, nech sa ti posilní. Ale nie, že ju vypiješ. Jasné? Dobre, čau. A tak sa ampulka vybrala na dlhú cestu lesom za babičkou. Vedeli, že ak ju zase naštvú, po voľbách bude znovu voliť sociálnych demokratov. Ampulka prechádzala rozprávkovým lesom, plnom čarovných vôní a čarovných zvukov. Odrazu, ako by z neba spadol, zjavil sa pred ňou ošarpaný chlap. Nazdar, Karkulka, čože máš v tej flaštičke, ha? Ó, pekný deň pocestný. Cestujem za babičkou, lebo chudiera ochorela. No, vidím, že babička má veľmi dobrý výber. Navrhujem súťaž. Kto tam bude prvý, vyhráva. V tom momente sa neznámy pocestný rozbehol a stratil sa v diaľke. Ampulka výzvu nebrala vôbec vážne a preto si vykračovala lesom pokojným tempom, ako obvykle. O niekoľko minút pohodlnej chôdze dorazila až k babičkinmu príbytku. Podišla bližšie a keď nevidela bezdomovca nikde naokolo, tešila sa zo svojej výhry. Ahoj, babi, nesiem ti zásielku od otca. Ale babi, prečo tak čudne smrdíš? No, to vieš, ampulka. Mydlo je drahé, voda tiež. Babi, ty máš aj nejaký čudný hlas? To bude to hormonálnou terapiou. To vieš, od takého pol roka som deduško. A čo ti je to ošarpané šaty? To si naozaj myslíš, že si vyhodíš výhovorku na všetko? Bezdomovec sa rozbehol za ampulkou s vidinou dobrého rumu. Naháňali ju 7 dní, 7 dlhých nekonečných nocí a ďalších 7 únavných dní. Poslednú noc však nastal spln. Bezdomovec sa začal pred ampulkynými očami meniť na vlkolaka. Veď ja ťa dostanem! Ampulka, že ty si skombinovala tie svoje ampulky s rumom pre babičku. No a ešte trochu ostalo, mazaj ho odniesť babičke. A tak sa naša červená ampulka vybrala na skutočnú cestu za babičkou. Avšak to už je iný príbeh.